hneď by som sa opäť vrátil k nejakému takému kempingovo military vareniu a bolo by to slovenské tradičné jedlo bryndzové halušky, alebo pre medzinárodných pozorovateľov videí Cheesy dumplings Slovakia National Food. A bol by to taký druh, sú to vlastne halušky hlboko zmrazené, ale kvalitne spravené, čiže odpadá nám tá výroba, aj keď halušky s bryndzou vyzerajú na prvý pohľad nejako ako jedlo, ktoré sa ľahko spraví, ale pri príprave zašpinite veľa všelijakých nádob a je to zdĺhavé na prípravu. Takže ja som našiel veľmi takýto dobrý polotovar. Málo kedy ho majú, je to kilové balenie, a čo je dôležité, môžete ho pripraviť tak ako v mikrovlnke, tak aj na panvici. Takže ja ho budem pripravovať na ten spôsob na panvici, že ho premiešam s olejom a oni sú už vlastne predvarené, ale dajú sa spraviť aj v mikrovlnke, takže kúpite to v jednote. A výhoda týchto halušiek je, že sa dajú jesť na rôzne spôsoby, či už bryndza, syrokrém, kapusta, granko, lekvár, strúhanka, plus ako prílohy k nejakým gulášom, mesám, do polievky. Takže v podstate majú toľko využitia a dajú sa robiť na x rôznych spôsobov, takisto aj do polievok ako halušky. Takže to je veľmi také síté jedlo a ja idem spraviť tú takú slovenskú klasiku. Skladajú sa tieto, je tam nejaká pšeničná múka a zemiaky a niekto tam ešte dáva aj vajcia. A finta je v tom, že spraví to cesto také, aby sa ani nelepilo a aby sa aj lepšie oddelovalo od toho kusu, či už to robíme hádzaním do horúcej vody alebo na nejakom haluškárve, ako som už povedal. Ja už v poslednej dobe robím len takéto na tom oleji a oni sú celkom aj dobré aj na druhý deň, nakoľko sú také, nie sú také mazlavé, ako keď ich varíte vo vode, ale keď ich spravíte na tom oleji, majú takú tvrdšiu, lepšiu konzistenciu. Takže na ten slovenský klasický recept, ktorý si môžeme spraviť takto v exteriéroch. Takže je to dobrý nápad aj pre vojakov, aby si pre vojakov nejakou vyvedení, keď sú, aby si spomenuli na tú domovinu, pre slovenských samozrejme. A čo je zaujímavé, niektorým zahraničným turistom to chutí, väčšinou Francúzom, Talianom a z tých oblastí, kde majú tie široké také syrové delikatesy. Niektorí to vyslovene neznášajú. Takže ja používam nejaká takáto bryndza, už je jedno, túto mám osvedčenú, tiež je to z tej jednoty. Dávam aj trošku zakysanky, nielen do pohára, ale aj do samotných tých halušiek. A smotanú kyslú, toto je dokonca 30%, ale nemusí byť. Samozrejme sol a na opraženie nejaká taká slaninka. Najlepšie je takáto biela, aby sa tam vypražilo čo najviac tej masti, to sa dá na vrch a zamieša. Takže ideme na to. Ešte samozrejme olej. Takže tu už mám nejaké tie variče a nádoby. Vľavo je alkoholový miltek, vpravo je ten, čo som predstavoval, ten drievkač. Takisto nádoby. Budem to pražiť v panvici od amerického ešusu a vlastne už to budem domiešavať v nádobe od firmy Zebra Bilyken 12. takto. Počkáme, kým sa nám olej trošku rozpáli. Potom tam premiešame tie halušky. nasypeme tam ty halušky, zjemná jich. Na dvě várky. A tady to má zabečet to snad. Rychlejší zpraví. Lepšie by to bolo robené na ohni, nakoľko tie varičky nemajú až takú výhrevnosť, tak spravím iba takú jednu porciu, tam už záleží od toho, koľko chcete brindzy. Ja na to kilo v podstate dávam možno 1,5 tej veľkej brindzy, čo tu mám. Trošku zakizanky, možno 10 deci a celú tú kyslú smotanu, trošku slaninky. Slaninku, menší kocky. Halušky, tuto vyzerajú už, že budú, že vôbec sa nelepia a nie sú. Takže to osolíme. Trošku tej brindzy. tu. Přidám tam trošku té kyslé smotany. A ještě trošku buď za kysanky, alebo acidofilného mléka. To pekne rozmiešame a mám na také až čvachtavé, aby boli. Tá brindza má peknú výraznú chuť teraz takú. Takže skoro ako jarná sa čudujem. Takže tu máme halušky. Už máme ten finálny produkt. Ešte tam dáme trošku tej opraženej slaninky na vrch a môžeme podávať. Slaninka, chcel som vzhľadom na krátkosť času spraviť len takú jednu porciu. Takže tu máme finálny produkt už aj s tú slaninkou. Ja si ešte za kysanku dám do kupilky. A najlepšie by to bolo podávať vlastne s tou žinčicou, ale keď nemáme, tak stačí aj nejaké to kyslé mlieko. Idem to ochutnať. Takže tu je tá vypečená slaninka, ešte ak by sme ich chceli masnejšie, tak tam môžeme dať vlastne aj to, čo pustila ten výpek z tej slaniny, ale to už by bolo extra masné, takže ideme ochutnať. Neviem, či to nie je lepšie ako na nejakej kolibe. Či je to už tou prírodou, alebo tým spôsobom prípravy. Má to celkom výraznou chuť a takisto záleží aj od kvality tej brindzy. Tuto mám odskúšanú, táto je veľmi dobrá. Halušky podľa mňa super, a to si ich objednávam relatívne často v takých tých kolibách. Takže to bolo všetko. Určite stojí za pokus vyskúšať tento recept niekde v prírode, či už na takýto tradičný slovenský spôsob, alebo na iný. A ešte raz musím pripomenúť tento kvalitný polotovar, ktorý kúpite v Coop jednote, aj keď málo kedy ho majú, pravdepodobne len na Slovensku. Takže to bolo všetko. Ahoj pri ďalšom videu z prírody, či už z varenia alebo nejakej zaujímavé recenzie. Ahoj.